s Mirkou cítim nejaké iskrenie a uvidíme, čo z toho bude alebo nebude. Ale určite ju chcem ešte vidieť. Chcem. Môže byť. Čakali sme veľa týždňov, keď sme si dali prvú pusu a je to také, také zlaté, pretože je to také, jak pri vzťahoch, keď máš, neviem, 15-16, že proste čakáš dlho, dáš si tú prvú pusu, takže bolo to pekné.